Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si ušiť takýto malý krásny vankúšik. Nemusí vyzerať presne takto, postup je rovnaký, ak si ho chcete ozdobiť menej alebo viac. Ja ho mám ozdobený bordúrou a mám na ňom gombíky, ktoré som si sama vyrobila. Na takýto vankúš budete potrebovať výplň, alebo podľa toho, čím ho chcete vyplniť, môžete použiť aj polystyrenové guličky, prípadne rýžu, záleží na aký účel chcete vankúš využívať. Ďalej potrebujete bordúru, ako chcete ozdobiť, gombíky, látku, no a okrem toho sa vám ešte zídu samozrejme špendlíky a nožnice na látku. Ja som si vyrobila na ozdobenie vankúša takéto gombíky. Ak nenájdete gombíky vo farbe, akú potrebujete, alebo napríklad veľkosti, v štýle, môžete si ich aj vyrobiť. Vystrihla som si z kartóna malé krúžky, trošku som to naplnila výplňou a celé som to zošila. Na vlastne kúsok štvorcovej látky som takto vzadu zošila, to vidieť nebude, pretože to bude takto z vrchu schované na vankúšiku. Takže spodnú stranu nebude vidieť. Strih záleží úplne od vás, teda aký chcete mať tvar vankúša. Ja som si urobila kruh, samozrejme môžete urobiť aj srdiečko, môžete urobiť trojuholník, štvorec, osemuholník, čo len chcete, je to úplne na vás. Takže mám tu dvakrát rovnaký tvar, veľkosť je samozrejme tiež na vás. No a ak chcete zakomponovať do toho aj bordúru ako ja, potrebujete vedieť obvod toho vankúša. Ja mám priemer 30 cm, ale nepomýlte sa, na obvod potrebujete oveľa väčší rozmer, približne 1 m je to u mňa, takže si to vždycky vymerajte podľa polmeru alebo priemeru kruhu. Si vyrátajte obvod kruhu a budete vedieť, koľko potrebujete toho ozdobného materiálu. No a môžeme hneď aj začať. Ako prvý krok si našijem bordúru. Priložím ju na okraj, takto na tú peknú stranu. Môžete si to prišpendliť a zašiť. Bude to jednoduchšie najskôr zašiť tú bordúru, ako všetko šiť naraz v jednom kroku, pretože sa to nezošmykne. Bude to jednoduchšie určite aj pre začiatočníkov. Takže takto si ju postupne prišpendlím, zošiem. Ako vidíte, bordúra je prišitá, drží už pekne. No a v ďalšom kroku prišijem druhú časť vankúša, položím ju peknou stranou na peknú stranu. No a dajte si pozor, aby tieto ozdoby, ak tam nejaké máte, tieto brmbolčiky a podobne, aby smerovali dovnútra, aby sme ich neprišili spolu s látkou. No a teraz to dookola zošijeme a nezabudnite na otvor, na prevrátenie pri šití. Takže mám to už prevrátené a cez tento otvor, ktorým som vankúš prevrátila, ho aj naplním. Neurobte ten vankúš príliš hrubý, mal by byť trošku plochší, v strede bude aj ten gombík, takže aby nebol príliš veľký alebo úplne guľatý, pretože ak to budete chcieť ozdobiť aj tým gombíkom, nemôže to byť plné. Vankúš som už aj ručne zašila a v ďalšom kroku idem prišiť gombíky. Prešijem si najskôr takto gombík. Môžete viackrát prejsť cez neho, aby vám dobre držal na tej niti, aby sa vám neotrhol. Teraz si pohľadám stred vankúša a prišijem ho tam, kde ho chcem mať.
Keď budete šiť gombík, tak z jednej strany ho upevníte pevne a keď bude niť na druhej strane, tam prišite ten druhý gombík. No a urobte to niekoľkokrát, aby držal ten gombík pekne. Takže tu ho vidíte z druhej strany. Vznikol tam taká priehlbina, teda vankúš pôsobí ozdobne. Je to taký malý ozdobný vankúšik s ozdobami po bokoch a gombíkom v strede, ktorý mu dáva trošku iný netypický tvar. Mne sa veľmi páči hlavne táto kombinácia tohto umelého zamatu, alebo teda materiálu, ktorý sa trošku leskne. Dá sa kúpiť určite v rôznych farbách a páči sa mi pri ňom aj táto ozdoba a brmbolce, ktorý tu visia. Dá sa použiť na ozdobu na gauč, alebo pár takýchto vankúšov môžete položiť na posteľ. Tento je trošku menší, myslím, že ideálna veľkosť. Ak to však budete chcieť používať ako ozajstný vankúš, nie iba na ozdobu, odporúčam nedávať do stredu gombíky a trošku väčší ho urobiť. Dúfam, že vás môj nápad zaujal. Ak sa vám tento návod páčil, napíšte do komentárov, či ste ho sami vyskúšali a nezabudnite pridať návodu palček hore. Ak máte chuť, pridajte aj nápady, aké ďalšie návody na šitie by ste chceli vidieť. Robím aj jednoduché veci pre začiatočníkov s podrobnými postupmi. No a ak chcete vidieť ďalšie návody a nápady, popozerajte si aj môj kanál. Nezabudnite sa tiež prihlásiť na odber. Stačí stlačiť tlačidlo odoberať a zvonček vedľa neho, aby ste dostali notifikácie o nových videách. Ahojte na budúce.